Inventarizácia bankového účtu. Nevyhnutnou súčasťou práce s bankovými účtami je kontrola salda na karte bankového účtu so stavom na príslušnom analytickom účte v účtovej osnove. Používateľ môže skontrolovať stav na karte bankového účtu v príslušnom poli saldo v lokálnej mene. Na tejto karte bankového účtu evidujeme zostatok v lokálnej mene v tejto čiastke. Zostatok na karte bankového účtu je potrebné skontrolovať, zinventarizovať so zostatkom na účte účtovej osnove. V tomto prípade príslušnej karte bankového účtu zodpovedá účet v účtovej osnove 221 100. V stĺpci saldo bankového účtu je možné overiť, inventarizovať saldo konkrétneho bankového účtu. Ďalej má používateľ k dispozícii tlačovú zostavu v správe financií, správa bankových účtov, zostavy, inventarizácia bankových účtov. Tuná je možné zvoliť tlač skutočný stav, prípadne zobraziť poznámku a ďalej je potrebné zafiltrovať, pre aké účty sa má inventarizácia vytlačiť. To znamená, tu volíme číslo bankového účtu a môžeme obmedziť súčty na konkrétny filter dátumu. Po spustení ukážky sa nám vygeneruje tlačová zostava. Na tejto zostave sa nám zobrazí inventúrny súpis peňažných prostriedkov vedených na bankovom účte.